Ukáž. Opiť. Pinďo. A piču. Opačné, no, tak. To? Ty to zarazím dovnútra? Áno. No, je tam tá cehla, buchni. Je tak, Juro? Počkaj. Ukáž. Juro, rozheb to. No, kopni. Fuj, ty kokot. Poď do líka. To je jebe. Ukáž. Poďme to sem. Počkaj, kľud. Tam je vypokoj. Ešte, poď. Ešte. Dobre, počkaj. Dobre. Filip, samozrejme. Filip. Poď sem, keď ne. Dám to na to, ako Ja, však, no, ty zlatý. Dobre, počkaj. Môže ti, Juro. Hej. No môžeš toto natáčať, ty to je mikrofón. No. Drb. Rozjebal si. Tak toto bolo super. Fúha. Toto jeden si. Žalúdek ide, Zatlč ho do toho. Hopni do toho, ne? Prvý poď si ty túto strednú kopa. Ne. Dobre, poď, jeb. Nejde o to na čo najmenšie kúsky. Lukáš, ty s predstrelom to robíš, ty kokos. Stredné. Toto malo na... Jau! Ne, proti to taký výkop. Ne, chcem. Ja som zdojebal. Jau! Počkaj. Ja som sa zajebal. Jurko, poď. Fúha, bude mať ale oné. Vlasy dojebané. Jaj, bože, drb. Ešte raz, poďme. Nice. Drb. Drb. Toto vyletuje. No, už je potom. Čo nám dostal do skrinky? Aké kúsky. Dávaj. No. Ste odborníci, no. Ideš po mne. Lukáš, čo hovoríš? Aha. Najväčší rok, najväčší. Na. Poďme to, no. Už to je hotové. No. Drd, dobre. Zabite ma tu. Ľudca. Počkaj, nehaj. Musím upraviť? A ne, čo mi šibe. 4 minúty má video už, ne? Jurko? Urob 10 klikov. A ukáž... Zlomíme to? Pome. Asi nie. Stále točím video, čo ti šibe. To je jaká špo toto. Jaj. Dobre, to je na spoločné. Dobre, však ešte dočkajme, ne? Lukáš, čo hovoríš, jak si ti darí? Tak tebe dobre. Si zlatý. Úplne zlatý. Milujem ťa. Ty krásavec. Iha, mua. Aj pusu by som ti dal. Dobre. Takže lúčime sa s vami, Jurko. Bye bye.
Homosexuálne. Lukáš? Filipko, zakývaj. Dobre.